Združenie na záchranu hradu Revište sa každým rokom snaží posunúť túto pôvodne ruinu na dôstojnú historickú pamiatku. Od roku 2011 na nej pracujú dobrovoľníci, ale aj murári, historici a pamiatkári. Prvá sa potom opravovala hradba so severnou bránou, opravovali sme, stabilizovali sme južný palác, jeho západnú a južnú stenu. No a hlavne sme sa vrhli do opravovania severnej veže, ktorá je najvyššia časť tohto hradu. No a to vlastne ukončujeme, už sme ukončili jednu časť minulý rok a druhú časť jeho prístavby tento rok ukončíme a v severnej veži ideme robiť vyhliadku. Takže schodisko bude hotové, dúfajme, do septembra tohto roku a už sa bude dať ísť aj do severnej veže. V najbližšom období budú pokračovať na delovej bašte a schodisku v parkane, ktoré prepojí podhradie s Horným hradom. Za tie roky sa pamiatkári a robotníci stretli s nejedným zaujímavým historickým kúskom. Nakoľko sa odkopávalo pri hlavnom vchode, tak tam sa našli kadejaké staré pamiatky, črepy z vás, z oných popolníkov, gule, čo sa strieľali, bola kedy skúše, klince, kadejaké panty staré, kúvané. A potom za hlavnou vežou, na severnou, tak tam tiež sa našlo strašne veľa tých ulomkov z kadejakých váz. A kadejaké také aj rytinové boli, aj malované boli tieto kadejaké nálezy. Predseda združenia spolu s priateľmi pred 7 rokmi vymysleli projekt Pohronskej hradnej cesty, do ktorej spadá 16 hradných lokalít, vinúcich sa popri rieke Hron. Pohronská hradná cesta spája vlastne všetky pevnosti, ktoré existovali od 14. až do, alebo 13. až do 17. storočia popri Hrone. Niektoré zanikli skôr, niektoré neskôr, niektoré ešte dneska existujú. Takže všetky tieto pevnosti vlastne sa zúčastňovali na ochrane pohronskej historickej pohronskej hradnej a pohronskej cesty. Chránili či už prevoz vzácnych kovov zo Štiavnice do Kremnice, do Mincovne, alebo opačne, už potom minci z Kremnice do Štiavnice. Chránili banské mesta, chránili cestujúcich po pohroní, obchodných cestujúcich chránili a samozrejme slúžili tie pevnosti aj na sídla šľachticov alebo šľachtických rodov, ktoré tu mali svoje panstva a vyberali potom mýtne poplatky. Za svoje si zobral tento projekt aj Banskobystrický kraj, ktorý každoročne cez organizácie cestovného ruchu podporuje obnovu týchto pamiatok a teda aj hradu Revište. Od začiatku sme rozmýšľali, že akým spôsobom vniesť viacej aktivity do turizmu. Turizmus je niečo, čo môže nášmu kraju veľmi prospieť. A nielen zahraničným, ale aj našim, aby sme si viac vážili tie pamiatky, ktoré nám predkovia odkázali. A vymysleli sme taký spôsob, že sme naviazali na nás a podporili sme k oblastnej organizácii cestovného ruchu, ktorým sme dali k dispozícii určité financie. Dali sme k dispozícii aj možnosť zamestnať personál, ktorý platíme a podporili sme ich v tom, aby vymýšľali a hľadali, čo treba spraviť. Župa prispieva 1% zo svojich príjmov na takéto aktivity, ktoré potom rovnako každej organizácii cestovného ruchu v kraji prípadne 50 000 eur. Tie potom cez projekty pridelia na konkrétne aktivity. Okrem toho Banskobystrický kraj refunduje každej oblastnej OCR-ke platy 2 zamestnancov. Zákon z roku 2001, ktorý kreuje župy, tak hovorí, že sme zodpovední za ekonomický, sociálny a kultúrny rozvoj. Nielen za to, že kúrime a svietime, opravujeme budovy, spravujeme školy, spravujeme múzea, ale aj aby sme hľadali cestu, ako ten kraj rozvinúť tak, aby bol zaujímavý.